Máme už pripravené nožničky, takže akože naši ľudia prídu zozadu, aby ich tam čakali. Mikrofón bude tuto v strede, jak je tam. Áno. Môžeme postaviť na červený koberec, tak aby ste snímali aj vlastne Cyrila a Metoda, dobre? Ale sú tam mašičky, takže keď sa to podarí, keď sa podarí, spadne. Tak ja mám ten proglas hovoriť, hej, tak idem ja rýchle na... Všetko pôjde naživo. Veci. Najskôr jubiláte od Almoša, potom to bude Tibie pojem a na záver staroslovenský očenáš. Pekný počasie, pekná žena. Yes. Feeling better. We had practice, rehearsal. Rehearsal as well. Dovolte mi privítať vás pri príležitosti odhalenia súsošia svätého Cyrila Metoda od majstra Williama Schiffera, trnavského rodáka, pred budovou našej alma mater, Univerzity svätého Cyrila Metoda v Trnave. Je mi cťou privítať vás na slávnostnom odhalení repliky súsošia svätého Cyrila Metoda pred budovou našej univerzity pri príležitosti 15. výročia jej založenia.
Moje zla. Takto, no. Čiže 4, 3, 2, 1. Sme tam. Všetci sme tam. Aj Cyrila Metoda. Dobre, ale my už Dobre. musíme ísť. Dobre. Igorko môj, tešíme sa, o druhej sa pôjdeme na Sa vidíme, to ešte druhé. sa uvidíme. A ja som rád. Ďalekej Číny a že máš No. zážitkov veľa. Dobre, Igorko. Ideme na vedeckú radu, o druhej sa stretneme. Dovidenia. Dovidenia.